Lietadlo padá a ženská pasažierka vstane a zúfalo kričí: Ak zomriem, chcem zomrieť ako žena. Vyzlečie si šaty a pýta sa: Je tu niekto v tomto lietadle, ktorý je dosť muž, aby som sa cítila ako žena? Jeden muž sa postaví, dá si dole košelu a povie: Vyžehlite to. Mladá žena absolvovala golfové lekcie a práve začala hrať prvé kolo golfu, keď ju uštipla včera. Jej bolesť bola taká intenzívna, že sa rozhodla vrátiť sa do klubovne pre lekársku pomoc. Golfový profesionál ju videl, ako ide späť a povedal: Ste späť skoro. Čo sa stalo? Bodla ma včela, povedala. Kde? Spýtal sa. Medzi prvou a druhou dierou, odpovedala. Prikývol a povedal: Váš postoj je príliš široký. Učiteľ sa pýta žiakov: Už z vás niekto zachránil niekomu život? Prihlásil sa Ferko: Ja, prosím, svojej sestričke, keď som raz mame ukryl antikoncepčnú tabletku.